Poďme na to. Ideme. Ona říká, že chce někam dál. Svět je pijá, ona se chce smát. Když jsme spolu srdce buší a MMA k hvězdám zaklepé, Ona říká, že chce někam dál. Svět je pijá, ona se chce smát. Najlepší bol Kako, že Robo, poďme fajčiť. Som s tebou sám tam ostal. Išiel som s tebou fajčiť a on nie a že... Dobre, ideme domov rýchlo. Mazárko, pohode budeš? A ja kedy som to... A ja tiež, koľko sa mňa nepozriem. Dobre, tebe zase nepoznám. Je zase padne. Ale ja som... Máme sem. No, dáme gáčo vesta. Dáme gáčo vesta. Áno, poďme až im tam. Poďme až dozadu za backstage. Môžeme naspäť. Môžeme tak na čave. Ale Lomnický. Právě Lomnické čáve, my tu jsme mali dneska vystúpenie. Dobre, jasné. Len či tam nájdete miesto, to vám neviem povedať. Natáva, je to bacár! Jasne. Musíme si aspoň voľako poľne sa nemať toľko nošenia. Dobre, jasné. Dneska. Jano, čas sa ne... Počkaj, pozor! Čas si slepý, ty Nafetovaný. A musím sa vám priznať, že ja som ešte nikdy v živote žiadnu skladačku kokainu nevidel. Skôr to ako na to. Dvere otevrite. Čaute, už sme partia pokope, nachádzame sa po Dunajských Biskupiciach a ideme zabiť koncert. Čekujte nás ďalej. Na zdravičko. Pripíjam na koži. Nekočíš. Na zdravie. Ty alkoholik. Na zdravie. Mne už je to jedno. Ja už dám dneska zapíjam víno s kofolou. Da, fifofolo. A bež. Kolik čo ide kúpiť zas? No? Nie, Rob. No? Lamborghini Urus. Strašniče. Sa ma pýta, že jakej farbe, že či čiernej alebo červenej. Ja som povedal červená. Nie, bracho, červená určite. Matná čierna a žuté oné. No červená, tá bude červená a nebude to inak. Chcem sa ťa spýtať, ako sa cítiš teraz práve teraz pred koncertom? Vieš mi niečo na to povedať? No, cítim sa nenormálne, to tu dneska rozbijem, nenormálne. Až tak, že SBS-kari dneska budú skákať. Si ma ty oblal, alebo ja? Sám to hovoríš na to, keby dnes, že by si akože nespieval, ale iba sa tváril, že spievaš, popri tom by si akože pomaly zdehonestoval. Podľa mňa by ľudia by boli radi, určite by boli radi, že keby nespievam a iba otváram ústa. Ale tú radosť im nespravím, hej. Ja budem normálne spievať. Something wasn't right here. Aký máš názor na Briana Moiseja? Dobrý večer. Si až tým Mojsejom. Ďakujem pekne. No, nemá za čo. Ďakujem, do počutia. Ktorý v nedávnej minulosti bol významný spisovateľ, skladateľ hudobných skladiel, dokonca spisoval Kukučín. Aký máš na ňu názor dnes? Rado Mojsej bol vždycky môj vzor a mám ho rád a uctím si ho, hej, ako kamaráta, ako dobrého človeka s dobrým srdcom. A výnimočne chcem týmto pozdraviť môjho kamaráta Rada Mojseja. Ahoj, Radko. Taktiež spoločne zdravíme Radka Mojseja. A ešte taká jedna otázočka. Čo hovoríte na Kubancové, Gypsy Kubanec, jeho videjka na TikToku? Potom taktiež na tú keročku, ktorú si dal vytetovať na doko, ktorá by mala definovať akože Michaela Jacksona Tysona. Čo na to vravíte? Ja si myslím, že Kubanec by mal byť každého vzor, hej, pretože to je jeden rozumný chlapec, ktorý nemá konkurencie, hej, na tejto sfére. Čo sa týka Gypsy Kubanca, tak ľudia určite sledujte ho, pozerajte ho. Je to takisto aj náš idol a my mu fandíme. Gypsy Kubanec! Koľko rád tento PC? Môžem do huby? Do ruky.
Zdravím všetkých tiktokerov, pecerov. Tomáš, rozbehni sa s tenou, veď. Dávaj Tomáš. Čo? Rozbehni sa, cez stenu. Dobre. A ma vráti ma naspäť. Dáme toto všetko domov, vyťahneme ďalšiu techniku, pretože už tužíte, že prídu aj gypsy čáre, techniky sa tak využite všetky možnosti teraz doplňte síly, nazbierajte nejaké kalórie a možno aj to promile a o nejakých 20 minút, 15 minút sa opäť vidíme a počujeme tu na stage. Gypsy čáre dnes hneď aj spolu s DJom Dodom Hasprom ukončia prvý deň Juliales. To je čistá fantázia. Ja no, poznám, no. Ja som mu teraz podal ruku a je to kobra. Ja som počul, že dobrá, Dobrá. Ak bude čas, tak si aj niečo pripravíme tak špeciálne, lebo však tam hráme každý rok. A budem rád. Určite tam musíme niečo dať. Ty hráte dneska niekde? Počúvaj, zajtra tiež dvakrát. Ešte najlepšie, že som slepý. Nezabudneš. Príjemný dobrý večer. Podunajské Biskupice. Zdraja studia Gypsy Čáve. Ahoj! To bolo extrémne slabé privítanie, to naozaj máme ísť preč? Ideme na to? Ona říká, že chce někam dál, svět je pijá, ona se chce smát. Když jsme spolu srdce buší a MMA ke hvězdám zaklepé, Ona říká, že chce někam dál, svět je pijá, ona se chce smát. Mám rád děvča z Popradu, pri nej mám vždy náladu, mám rád jedno děvča z Popradu. Je to ona, ktorá ma tak veľmi priťahuje. Je to ona, s ktorou žiť oplatí zasľubuje. Chytajte to! Opatrne! To dopredu, slečnám! Tam to smrdelo jak byt